Po dvoch rokoch sa opäť uskutočnil holický Martinský jarmok. Z dôvodu opatrení sa však konal v areáli holického zámku a bol v režime OTP. Ako prekvapenie pre holičanov pri tohtoročnom tak trošku netradičnom Martinskom jarmoku sme vlastne pripravili aj Sladkú sobotu trochu inak. Bohužiaľ sme ju nemohli urobiť v tom prevedení, v akom boli holičania naučení po minulé roky, pretože nám to protipandemické opatrenia nedovolujú. Každopádne sme sa rozhodli potešiť ich aspoň malým sladkým dárčekom, ktorý sme im pripravili a ktorý vlastne dostávajú hneď pri vstupe na dnešný Martinský jarmok. Pri jubilejnom 30. ročníku Martinského jarmoku si návštevníci mohli pozrieť rôzne remeslá, ochutnať sladké i slané dobroty a kúpiť rôzne výrobky. Ideme sem, akože to už tých možností moc není. Však sa niekedy stretneme. Ako sa vám páči tento jubilejný 30. ročník holického jarmoku? Je pri tejto chorobe a všetkém to dneska je to na jedničku. Aj vám vadí režim OTP? No, keď to niekto rozkázal, tak to musí byť. No, mali by sme to dodržať. No, čo? A plánujete si niečo kúpiť alebo seba pozrieť? Aj kúkam. Prvý to obejdem, kde je to jak a potom si kúpim niečo. No. Odkiaľ ste, aký sortiment ponúkate našim návštevníkom? My sme Stopolčian a prišli sme vám ponúknuť prútené výrobky a takéto sošky dekoračné do zahrady. Tak teraz je to také trošku slabšie, keďže je taká situácia, aká je, ale je akože dobre. A chodíte na holický jarmok pravidelne? Pravidelne. Pravidelne každý rok. Veľký záujem bol aj o domáce slané pochutiny. Aj tí najmenší si prišli na svoje. Okrem kolotočov a sladkostí bolo pre nich i niekoľko stánkov s hračkami. My sme včelárstvo z Malého Lapáša, to je dedinka pri Nitre. Predávame naše medy rôzneho druhu. Kvetový, agátový, lesný med, lipový med, rôzne pastované medy, plásty, včelie plásty, výrobky z propolisu, výrobky z pelu. A ktorý med je teda najlepší? Najlepší med je zjedený med, ten je najlepší. Ale tak samozrejme, že tie senzorické vlastnosti napríklad nášho lipového medu sú tento rok najlepšie. Takže doporučujem lipový med tento rok. No, je to tu velice pekné, velice sa mi to tu ľúbi. Krásne občerstvení, všetko dobré, spokojný sem. Na čom si pochutnávate? Aktuálne na medovínke. Je dobré? Je výborná. Výborná medovínka. Dobre si dávame. Chutná nám všetkým zatiaľ. Návštevníci si mohli pochutnať aj na typických záhoráckych dobrotách. Či už na cigánskej pečienke, punči, alebo aj typických hodových jedlách, ako sú napríklad i lokše. My ponúkame dneska kuraciu cigánsku, bravčovú cigánsku, pagáče, rohlíčky, orechové, makové, lokše, varené víno, punč. Najlepšie varené, rakúske punče. Rakúske punče a lokše, aké chcete, podľa výberu. Pečienkové, tam sú makové, orechové. Na dneskom holičskom jarmoku ponúkame valašské frgály, rôzne druhy. Takže máme tu tvarohový, hruškový, čučorietkový, makový, orechový, lekvárový a je to klasická ručná práca na Valašsku, čo sa robili vždycky na rôzne príležitosti, na sviatky, svadby, oslavy a tak ďalej. A
typické sú všetky? Teda týchto všetkých 6 druhov, alebo ktorý je taký ten najtypickejší? Najtypickejší je hruškový, pretože ten sa robí vlastne zo sušených hrušiek a to vlastne sa nedá nikde kúpiť, to si robíme sami tu na plň, hej. Sušené hrušky sa uvaria, zomelu, dochutia. Je to 100% ovocie, proste není tam žiadne škroby pridané, nič. Nechýbal ani folklórny súbor Valša. Pani Vachová, čo ponúkate? Robili sme zabíjačku, ponúkali sme i ťaternice, jelita, aj rohlíkové, aj krúpové, kapustnicu, alebo tá kapustu zabíjačkovú, ovarovú polievku a oškvárky, tlačenku. Skoro všetky špeciality, ktoré sa tu robia, ktoré sú tradičné, nakoľko sme nositelia tradícií, aj toto sme pojali v takou formou ako tradičnou. Vidíme, že robíte oškvárky, je to namáhavé. Ze začiatku áno, ke koncu ne. Tak čo je na to najťažšie na začiatku? Ten začiatek. A to je? Míšaní. Míšat, míšat, míšat. Že koľko tu už takto miešate, ako dlho? Od rána. O 6:30. A musíte ešte? Ešte tak 30 minút. Môžete sa pozývať. Dobre, ďakujeme. Mačka je pekná. Ktorý je taký najväčší? Tak pýtali sme sa aj pánov, pýtam sa aj teba, Zuzi, není vám zima v kroji? Není nám zima, sme dobre oblečené, tieto krásne vlňačky nás zehrývajú. A na nohy, lebo máš krátku sukňu a keď máš čižmy, tak v tej sukni nie je zima. Není zima, tam máme tiež niekoľko vrstev, takže máme pančušky, codnicu, spodnicu, sukňu a fiertúšek. Takže sme zehrívané dobre. A kolega vravel, že vás teda hreje aj pri kotli. Ja sa spýtam, hreje aj láska? Určite hreje láska, určite. Pýtala som sa, či dievča tam nie je zima v kroji. Ako to je s vami, s mládencami? No tak máme sedlácké kroje a zima nám dneska není, pretože sme robili u kotlu je teplo, robili sme dobroty ze zabíjaček, oškvárky, obarnicovú polievku, tak tam je teplo. A hreje nás pohyb, tak ako je dneska trošku chladnejší počasí, ale dá sa to zniesť, no. Na nádvorí zámku mohli návštevníci vidieť i stánky s remeslami a domácimi výrobkami. Pani zástupkyňa, ako sa vám páči tento jubilejný 30. ročník holického jarmoku? Tak v prvom rade som veľmi rada, že sme ho mohli zrealizovať za tejto zvláštnej situácie, pretože sme stále vo farbách takých, akých sme. Teším sa, že nám prišli pomerne viacerí predajcovia, ktorí sa prislúbili. Prídu si na svoje aj milovníci tradičných farmárskych trhov, ktorých tu takisto máme. Jediné, čo je pre mňa také zväzujúce, ale je to nevyhnutné, je dlhšia rada, ktorá je pred bránou vstupu do zámku, nakoľko dodržujeme všetky pandemické opatrenia, nariadenia vlády. A keďže tam sú naozaj veľmi prísne kontroly, lebo ideme v režime očkovaný a očkovaný, prekonaný, testovaný, tak sa mierne zdržiava možno vstup ľudí do areálu zámku. Ale dúfam, že všetci túto situáciu chápu. Ľudia sú niektorí možno podráždení, niektorí sú miernejší, ale myslím si, že naozaj dojdeme k nejakému súladu a každý si príde na svoje práve v tomto 30. ročníku Martinského jarmoku.